najviac si ho pripomíname vždy počas sviatku zomrelých. Jeden by mal si hnedé vlasy a asi druhý blondiavé. Jeden by mal si okuliare. Možno by to boli chalani, čo by sa istotne môj muž aj potešil. Vtedy aj staršiemu synovi, ktorý tomu už rozumie, pripomíname, že teda on má ešte jedného brata. V našej praxi sa stretávame teda s mamičkami, ktoré sa trápia stratou dieťatka ešte pred narodením. Je veľmi dôležité, aby partner alebo teda manžel bol citlivý v týchto otázkach. Sú tu organizácie, ktoré vedia takýmto mamičkám pomôcť, teda ak nenajdú oporu v tých najbližších.